Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli CryptoInvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o pár správach a novinkách a Bitcoin sa nám ťahá vyššie a vyššie. Vyzerá to tak, že vôbec si nechce vydýchnuť predtým, než dôjde na 20 tisícku, čiže poďme sa pozrieť na market. Čo sa týka marketu, tak ten nám sedí na hodnote 482 miliard, BTC dominancia 61 miliard. Čo sa týka Bitcoinu, tak ten má dominanciu 64,2%, čiže celkom pekne dosť vysoko. Bitcoin sa nám ťahá 5% gain, už bol skoro na 16 800, teda podľa toho, na akej bodze sa na to pozeráte. Ťahá zo sebou aj market, Litecoin nádherných 16,5% AV, Empty set dollar, ešte som sa na to vôbec nepozrel, čo to vlastne je, Waves, ARV, Solana, Dash a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka najväčších lúzrov, tak tu je Decreed, Uniswap, Huobi Token, Filecoin, Celsius Network, UMA a tak ďalej a tak ďalej. Čiže poďme sa pozrieť na Bitcoin a ten proste stúpa fakt, že šialeným tempom, prekonáva kompletne všetko a nevyzerá to vôbec, že by sa chcel zastaviť, pokiaľ sa nepotiahne až na tú 20 tisícku. Čiže uvidíme, že či to teda sa tam potiahne alebo nie. Ja stále očakávam a dúfam, že budeme môcť dokúpiť aspoň po nejakej korekcii, no to, čo ja chcem, je asi teda málo a presne je to na tom ukázané, že veľa traderov, alebo teda veľa ľudí aj na YouTube celkovo, tí, čo tradujú, tak očakávajú a majú pocit, že by to malo zliesť teda smerom dole, no Bitcoin nám ukazuje, že žiadne také veci sa nebudú diať a preto ja, ako som hovoril už asi v 5. 6. videu za radom, používam na to indikátory, aby som tradoval. Dnes som vstúpil na základe tohto signálu, ináč, čo sa týka toho VT crossu, tak tie signály, ktoré sa odrážajú presne tu na v strede, buď hore v strede toho ukazovateľa indikátora alebo dole, sú veľmi silné. Aj napriek tomu, že sme boli na takýchto hodnotách proti srsti, fakt proti srsti, som vstupoval do toho longu, ale zatiaľ to vyzerá tak, že ten 4-hodinový chart je práve v tejto dobe dosť ultimátny, hlavne čo sa týka v kombinácii s RSI a VT crossom. Hej. Zase mu to vyšlo, cez VT cross na tej 4-hodinovke už zo pár krát, čiže presne je to to, že ja zabúdam na to, že aký mám z toho pocit z toho marketu a z toho pohybu, keďže ten pohyb je úplne šialený. Prakticky sme nezažili poriadnejšiu korekciu od tohto bodu, ak sa to dá nazvať, že to bola poriadnejšia korekcia, hej, nejakých 20%, ale popri tom sme spravili od vtedy, od tej poriadnej korekcie 140%. Čiže či tá 20% korekcia bola dosť dobrá, ja si teda nie až príliš myslím, že bola taká signifikantná, ale dajme tomu, teraz sme spravili práve od toho najväčšieho dumpu, ktorý sme teda zažili, alebo teda korekcie, sme spravili 65%, čiže stále kopec priestoru na to, aby sme vyliezli na 20 tisícku. Čo sa týka 20 tisícky, koľko by to bolo percent od poslednej korekcie, bolo by to zhruba nejaký 90% na 20 tisícku, 96-95% na tú poslednú rezistenciu, hej. Čiže zatiaľ teda 4-hodinovka stále funguje, čo sa týka tradingu. Ako som hovoril, 2-hodinovka a menšie timeframy dávajú príliš nečisté signály, tam prakticky neviete, kedy vystupovať a kedy vstupovať na ten daný market. 4-hodinovka má jedinú takú chybu, že neukáže vám dosť skoro ten daný výstup, hej, ale dôležitý je vstup na ten daný market, potom si už len posúvať tú danú stopku, keďže so stopkou proste bez stopky nechoďte do toho marketu vôbec, hej. Ale tento signál bol celkom dobrý. Tento signál sa celkom podaril. Tento bol taký, že dosť tu bolo stresov a nerv, že či to teda pôjde, zažije tú korekciu alebo nie, ale zatiaľ 4-hodinovka sa teda nemýli, aspoň čo sa týka VT crossu. Nájdete ho Wave Trend Cross, tak ho nájdete v indikátoroch. Čiže Wave Trend Strategy Lazy Bear, to je to, čo ja využívam, alebo teda ja využívam aj ten cross indikátor. Čiže
Mám tie základné ukazovatele, ja som to ukazoval aj predtým vo videu. Čiže poďme teda na nejakú TA-ko. Fakt, zatiaľ to vyzerá tak, že ideme na 20 000 a presne zažívame to, čo v roku 2017, kedy každý jeden ukazovateľ a každú jednu korekciu alebo každý ten pocit ste mohli totálne zahodiť, čo sa týka Bitcoinu, keďže sa Bitcoin ťahal neskutočným tempom. Toto zatiaľ ešte nie je ani poriadny bull market, ako sme zažili, alebo bull šialenstvo, ako sme zažili v roku 2017, keďže vtedy sme robili 3000 každý druhý deň, čiže to bolo úplne šialenstvo. Čiže toto je tiež len pozitívne v tom, že ešte sme poriadne ani nezačali stúpať, ale stále mám v meritku to, aj teraz už mám nastavenú stopku na nejakých $16,500. Čiže ja si to budem radšej tak posúvať a to, čo som hovoril v dnešnom videu, lepšie je brať menšie profity a stále, než dúfať, že zažijeme nejaké úplné šialenstvo a vystrelí to teraz na 100 000. Dobre, TA-ko, tí, čo chcete, prečítajte si ho. Čo sa týka Fear and Greed indexu, ten je na 90-ke, tú 90-ku tu drží celkom dosť dlho, čiže treba si fakt dávať bacha na to. Tie indikátory sú také lagging indikátory, čiže oni sa trošičku budú držať ešte zo pár dní. Mám taký pocit, že na týchto hodnotách a potom to zlezie, ale zlezie to až po danej korekcii. Čiže nedá sa na to spoliehať, že ukáže vám to ten pravý signál. Jedine 90-ka predávať a 20-ka nakupovať, ale to je skôr nie na trading, ale skôr na investovanie na dlhodobo. Ale kto by to teraz predával? A taká jedna, nie že rada, ale niekto sa ma pýtal, že či teraz predám nejaký ten Bitcoin, čo som nakúpil v roku 2017, keďže bol na 20 000, ja som to nepredal, že či to teraz predám pri tejto 20 000. Nepredám to skrz jednej, alebo skrz zopár veci, a to je hlavne skrz toho, že už mám niečo nakumulované alebo odložené na strane, ak zažijeme nejakú korekciu, aby som mal za čo dokúpiť ten daný Bitcoin. Čiže tie Bitcoiny, čo mám, alebo tú časť Bitcoinu, alebo zopár tých Bitcoinov, alebo to je jedno, koľko ich je, nebudem predávať skrz toho, že nepotrebujem si zabezpečiť žiaden cash na to, aby som mal peniaze na dokupovanie. A ďalšia vec, nepotrebujem zatiaľ žiadny cash na nič extra, hej. Pokazila sa mi myčka, pokazila sa mi chladnička, ale to sú také veci, že nemusím kvôli tomu predať nejakú časť Bitcoinu na to, aby som to kúpil, hej. Čiže ak by som potreboval nejakú extrémne veľkú finančnú hotovosť, na ktorú si nemôžem zabezpečiť splatu z nejakého drobného tradingu, tak určite by som nad tým uvažoval pri 20 000, ale zatiaľ to teda nepotrebujem. Čiže asi toľko k tomu. Počkáme si na to, že či sa podarí Citibanku tá daná predikcia a pôjde to na $300,000. Dobre, prečo sme možno tak vyleteli, je, že celkovo prišli správy, ďalšie správy ohľadom od ďalšej spoločnosti Moderna, mám taký pocit, alebo neviem, ako sa volá tá spoločnosť, ktorá vyvíja farmaceutika, prišla s tým, že majú ďalšie úspešné nejaké testy na koronavírus vakcínu. Čiže je to pozitívna správa celkovo pre trh. Vidno to aj na svetovom trhu, že proste ten sa celkovo začína zobudzať a zazelenal sa. Možno aj práve to potiahlo Bitcoin smerom hore, celkovo aj americký market vyzerá trošičku pozitívne, že máme tu zo pár zelených čísiel, čiže možno aj vďaka tomu, že stúpa alebo postúpil trošičku S&P 500, tak Bitcoin sa potiahol smerom hore. Plus tu máme aj ďalšie správy od Bloombergu, kedy analytik si myslí, že ďalšia veľká rezistencia nebude pri žiadnej dolárovej hodnote, ale že to bude práve pri market cape, ktorý sa môže dostať, alebo mal by teda dostať na 1 trilión, čo sme prakticky na polovičke od toho daného momentu. Myslím si, že 1 trilión dolárov na market cape, celkovo na market cape, nebude príliš veľký, alebo nebude to príliš veľké číslo. Myslím si, že tento market má oveľa väčší potenciál, možno čisto 1 trilión a viac len a len pre Bitcoin, ak si to porovnáte, že veľa ľudí to porovnáva so zlatom, alebo teda prirovnáva Bitcoin k tomu, že je to lepšia forma zlata, čiže ten market cap, čo sa týka Bitcoinu, by mohol narásť až na takéto hodnoty a to by bolo úplne šialené.
Dobre, možno aj vďaka takejto správe stúpame. Veľký krypto bully, alebo teda veľký krypto hater Jay Clayton, ten bol prakticky zástupca za posledné 4 roky Trumpovej vlády pre SEC. Tí prakticky schvaľujú, alebo mali schvaľovať tie rôzne Bitcoin ETF-ka, všetky skoro Bitcoin ETF-ka, alebo všetky ETF-ka boli zamietnuté. Čiže teraz prichádza to, že on koncom roka opustí túto stoličku a príde niekto iný, alebo dosadia tam nejakého iného človeka. A tu veľa ľudí z krypta vidí to pozitívum, že možno príde niekto, kto bude viac crypto-friendly a možno sa spustí nejaké ETF-ka, možno sa spustí väčšie pozitívne, alebo väčší pozitivizmus aj čo sa týka SEC ohľadom Bitcoinu, a to môže priniesť len viac peňazí a viac spoločnosti do toho marketu. A celkovo taká čudná správa od toho hneď, že vieme, že bude nahradený koncom tohto roka, a hneď prichádza ďalšia obrovská, obrovská spoločnosť, Skybridge, ktorá má v držaní 9,2 miliard dolárov. V hedge funde prišli s tým, že podali dokument, alebo podali teda žiadosť na to do SEC, na to, aby mohli obchodovať, alebo mohli robiť nejaké transakcie, aby mohli investovať časť svojich peňazí, ktoré majú v tom danom, v tých daných hedge fondoch, aby sa mohli pozrieť aj na investíciu do kryptomien. Ak im to bude polovené a ak im to bude schválené, tak to bude fakt, že celkom možno pekná pumpa peňazí, ktorá bude plynúť, alebo ktorá príde do kryptomarketu. Celkovo myslím si, že aj vďaka tejto správe to vidí tento market veľmi pozitívne, a možno aj vďaka tomuto sme trošičku porásli. Toto je fakt, že taká nepríliš novinka, každý jeden hedge fond, a mám taký pocit, že to odštartovali spoločnosti ako napríklad MicroStrategy a ostatné spoločnosti, keďže fakt, že veľa tých hedge fondov a veľa tých spoločností sa práve pozerá na MicroStrategy, ktorí zarobili za posledných pár týždňov fakt, že niekoľko miliónov z tej svojej investície, čiže veľa ľudí, a celkovo im to zdvihlo aj ich akcie. Čiže to nie je len to, že koľko zarobili oni peňazí na tej danej Bitcoin investícii, ale pozrite sa na stocks, alebo pozrite sa na ich akcie, ako ich to potiahlo smerom hore. A to možno priniesie takú tú vidinu toho, že dobre, teraz je hype po Bitcoine, teraz je hype po blockchaine, investovaní práve do tohto sektoru, a viacero spoločností sa možno rozhodne, že dobre, vyskúšame si tam dať nejaké to 1-2% z našich cash rezerva, uvidíme, čo to spraví, a to možno fakt, že bude sa kopiť tá daná guľa, ktorá ide z kopca pomaličky a bude len rásť a rásť, a to FOMO tu príde ďalej. Máme tu ďalšiu osobnosť, ktorá začína investovať, ďalší CEO jednej veľkej spoločnosti Intercom začína, alebo začala investovať do Bitcoinu. Nepovedal, že koľko zainvestoval, akú sumu zainvestoval, zatiaľ, že vraj je to malá suma, ale tak kto vie, čo je pre nich malá suma, hej? Pre MicroStrategy bola malá suma 500 miliónov dolárov, ale určite to nebude takáto hodnota, čiže dúfame, že sa dozvieme viac o tom, že koľko teda investovali do tejto, do celkovo do kryptomarketu. Dobre, v Číne sa to začína tam trošku špatiť, čo sa týka krypta, a nielen čo sa týka krypta, ale aj ostatných iných sektorov, keďže Čína ide proti tomu, aby ľudia tam mali nejakú tú slobodu a peniaze, preto sa rozhodli zaútočiť, ale zmraziť bankové účty rôznym ľuďom, ktorí sú v rôznych sektoroch, ale teda keďže sa zameriavame na krypto na tomto kanále, tak až 74% čínskych minerov má problém s vyplatením elektriny, a to je hlavne skrz toho, že im boli zablokované bankové účty. Tu na je ďalší len príklad toho, že prečo Bitcoin a krypto je také pozitívne a veľmi potrebné. Zasa vidno, že aká krajina je Čína, a toto len možno dopomôže, alebo je to negatívna, veľmi negatívna správa, keďže veľa ľudí pozerá na to, že ako dopadne ten hash rate, že či to teda drbne dole alebo nedrbne dole, keď to budú musieť tí minery predávať, ale ja to vidím ako veľmi pozitívnu správu, keďže tá dominácia v jednej krajine sa môže brutálne, brutálne znížiť a môže sa to upraviť tak, že aj to rozloženie toho hash rate alebo tých daných minerov
bude rozložené po celom svete a nie len v jednej krajine a prevažne v jednom regióne. Čiže myslím si, že takéto správy, a Čína si to možno ani neuvedomuje, dopomôžu práve Bitcoinu k tomu, aby bol viac, alebo teda Bitcoin miningu, nie Bitcoinu, ale Bitcoin miningu, aby bol viac decentralizovaný. Čiže uvidíme, ako to tam dopadne, ale myslím si, že hlavne tie spoločnosti, ktoré neboli založené Číňanmi a nie sú len čínskymi spoločnosťami, lebo nie len čínske spoločnosti ťažia v Číne alebo majú svoju mining operation len v Číne, tak to bude možno priaznivý impuls tomu, že hej, dobre, nemôžeme sa spoliehať na Čínu, musíme teda odísť tejto danej krajiny. Zase Čína má kopec peňazí práve z takýchto spoločností, aj keď sú dosť taká komunistická krajina. Dobre, poďme teda ešte na zo pár ďalších správ. IBM, to je spoločnosť, ktorú by ste mali sledovať, a tí, čo sa zaujímate o akcie, a ak majú nejaké akcie, toto je možno celkom rozumná spoločnosť, do ktorej zainvestovať, keďže majú fakt, že oni vyvinutú svoju vlastnú blockchain technológiu a stále viac a viac spoločností, rôznych spoločností, že vraj je to nejaká textilová spoločnosť, Kaja, Kato, ja neviem, ja celkovo značky nemusím, ja si poznám Adidas a Nike, a to je asi tak všetko, a ešte zo pár ďalších. Tí majú strašne veľa partnerstiev a aj vďaka tomu, čo ponúkajú. Hej. A to je takým tým najväčším konkurentom VeChainu a ostatných spoločností. Čož pre VeChain a ostatné spoločnosti nie je až také vynikajúce. Ak sa bavíme už o VeChaine, tak aj jedno veľmi známe a britský influencer a rapper Zuby, ten vydal kolekciu, ktorú položil práve na VeChain blockchain, s tým, že vydal len 300 kusov toho daného limitovaného oblečenia, s tým, že tí, čo si to kúpia, budú si vedieť overiť tú danú originalitu toho daného produktu, čiže to je úplne skvelá vec. Len 300 vecí bolo vydaných, 50 mikin, hoodies, čiže s kapustňou, 125 šiltoviek a 125 tričiek, s tým, že je tam logo 21 miliónov. Celkom pekná vec, celkom zaujímavá vec. A potom ešte jedna ďalšia vec, ktorú nám dal niekto na Discord. Zabudol som meno, čiže sorry. NiceHash prišlo s takouto správou práve dnes a ja fakt ďakujem nášmu Discordu, alebo konkrétne Dobre, nespomeniem si kto, ale ja to hneď, aby som to teda vedel, aby som sa vedel poďakovať. Prišiel s touto správou Ezos, dobre som si myslel, Ezos, tým, že ponúkol alebo poskytol mi túto správu a informáciu. NiceHash bola v roku 2016 hacknutá, s tým, že bolo odsúdených vyše 4640 bitcoinov, čo nie je malé číslo, pri hodnote $12,000, a teraz prišli s tým, že už to práve v tejto dobe všetko vyplatia tým daným používateľom, čo je perfektná vec. Mňa skôr zaujíma to, že nedočítal som sa práve v tejto informácii to, že ako to vyplatia. Že či to vyplatia v ekvivalentnej hodnote vtedy, ako to bolo, hej, tých 4640 bitcoinov krát 12 000, a vyplatia to tým daným používateľom, alebo im vyplatia ten daný bitcoin, lebo bitcoin im bol odsúdený, nie dolárová hodnota. Ak im to vyplatia v bitcoine, úplne parádna vec, úplne skvelá vec, keďže prakticky budú mali taký ultimate hold link, ale že vraj až 100% všetkých fondov bude vrátených, a to je obrovský, obrovský pozitívna správa. Dobre, ďakujem za pozornosť, lajkujte, šerujte, tí, čo ma chcete prísť podporiť, buď si kúpte môj NFT token, ktorý je takéto logo, nájdete všetko v deskripcii, alebo ak môžete, príďte ma podporiť na Patreon. Prakticky vás to bude stať $12 za jeden rok. Možno nastanú nejaké zmeny po novom roku. Uvidíme, celkovo veľa ľudí sa vyjadrilo na to pozitívne, na ten môj nápad. Čiže budem veľmi rád, ak to bude fungovať. Čiže vidíme sa v ďalšom videu. Prajem vám pekný večer. Majte sa.